A to jedna moja teta Becka, ktorá sa presťahovala do Bratislavy, sa chcela pochváliť svojej bývalej susede, v jakom krásnom veľkom meste býva, tak pozvala susedu aj s manželom na návštevu a pozvala ich na obed a už keď sa chystali na obed, tak ten svetaznalý manžel povedal tej: Terka, prosím ťa, po použití záchoda by si si mala umyť ruky. A on povedal: a načo? Veď som málo štela, nie som si cvrkla. Olga, kde, že moje, ja táto poenta. Ja som bol svojho času v Euroveji a išiel som tam na toalete a keď som prichádzal, tak som počul z jednej z kabínok, ako hovorí mužský hlas: jasné, jasné, už ho mám. Áno, už som si ho kúpil, práve ti z neho volám. Krásny je, krásny. A ty si kde? Dobre, hneď som tam, hneď som tam. Potom bolo počuť šušťanie papiera, potom bolo počuť spláchnutie a do toho spláchnutia: Ježiš, Ježiš, mobil! Ja aj tieto... Nemôžem nespomenúť si skutočnú príhodu, keď som nakrúcal v Sovietskom zväze ešte v nejak 72. roku, tak nás ubytovali také mestečko asi 100 km od Minska smerom ku Kievu. A to bolo také zariadenie pre ako ROA, niečo také, pre pracujúcich. No a bolo tam takto záchody a bolo 5 záchodov takto v rade, ale oni si vylepšili, lebo pôvodne to boli misy. Ale keďže tam bolo zvykom nesedieť, ano, mise, ano. Ale tak ich obmúrovali, aby sa nedalo sadnúť, iba kvoknúť. Ano? A tie stenky, čo rozdeľovali tých 5 záchodov, tak to odrezali, takže ľudia sedeli vedľa seba, aby mohli komunikovať, porozprávať sa. Nie? No tak družba, aby to bolo také kolektívne. No a oproti boli okná. A v tých oknách, keď sa zaplo svetlo, no tak sa človek videl. A bol tam kolega, ktorý hral so mnou, významný režisér, skvelý človek, Bucký. A išli sme na ten záchod takto spolu a on priniesol: pán kolega, ja sa tu asi nevyseriem. No nie preto, že by mi vadilo, že tu budem sedieť ako taká sliepka, ale keď sa vidím v tom okne, prichodí mi to veľmi nedôstojné. Skutočná príhoda, no.